Volám sa Veronika Ohrádková a téme udržateľnosti sa venujem už 7 rokov. K udržateľnosti som sa dostala veľmi prirodzene, tým, že môj záujem o šetrný spôsob života, obliekanie, módu v podstate začal už v 15 rokoch, kedy som na Slovensku objavila second handy. Second handy bola moja láska už od 15. A potom som sa naučila šiť a zistila som, že to je cesta, ktorou chcem inšpirovať ľudí. Chcem im predávať informácie, vzdelávať ich a v tom, čo to znamená obliekať sa inak, obliekať sa šetrne, obliekať sa alternatívne, možno, alebo hľadať cesty, ako nejakým spôsobom zaradiť alternatívne premýšľanie o móde do svojich vlastných šatníkov. Šatník je v súčasnosti niečo, nad čím bežne premýšľame každý deň, ale dá sa to riešiť aj inak, iným spôsobom. Existuje toľko rôznych možností, akým spôsobom do šatníka dostať nejaký nový kúsok, ktorý nám dodá ten dopamín. Ale dá sa to určite urobiť aj šetrne. Ja sa snažím skrz môj online magazín o udržateľnosti ľudí hlavne vzdelávať o téme udržateľnosti, o téme šetrnosti, o základoch šatníku, materiáloch, lokálnej tvorbe. Zoznamujem ľudí s investigatívnymi témami o módnom priemysle na našom webe a v online magazíne informujeme témou magazínu nie je len udržateľnosť, ale sú to aj faktografické informácie o módnom priemysle, o jeho dopadoch a nielen na životné prostredie, ale aj na životy jednotlivcov. Či už je to etická práca, alebo je to znečistenie textilným odpadom, či škodlivosť textíly obecne. Tých tém, ktoré súvisia s módnym priemyslom, je nespočetné množstvo a pokryť tú širokú stopu toho, čo všetko módny priemysel spôsobuje, je naozaj niekedy veľkým orieškom. Ale ja som sa na túto cestu dala, pretože ma tá téma vnútorne hrozne zaujíma. A 7 rokov sa venujem projektu Slofam, ktorý som založila práve z toho dôvodu, že mi v československom prostredí chýbalo médium, chýbala mi platforma, ktorá by o tej téme hovorila, ktorá by vzdelávala všetky generácie o téme, o téme udržateľnosti naprieč všetkými mediálnymi kanálmi a otvárala témy, ktoré v médiách často nepočujeme. A práve to je ten môj hnací motor, prečo sa téme udržateľnosti stále venujem a venujem sa aj dobrovoľne vo svojom voľnom čase. Myslím si, že je to extrémne dôležitá téma, o ktorej sa stále oplatí hovoriť a je dôležité o nej hovoriť a hlavne inšpirovať mladých ľudí, aby sa tej témy nebáli a aby ju prirodzene zaraďovali do vlastných životov, hovorili o nej s ľuďmi v svojom okolí, inšpirovali ostatných a aj malými krokmi, ktoré nejakým spôsobom zaradia do svojich bežných životov, dokážu inšpirovať svoje okolie a inšpirovať malou pozitívnou zmenou, ktorá môže viesť k tým veľkým činom. A pre mňa je to najzásadnejšie to, že ľuďom dám tak trošku chrobáka do hlavy, aby mali nad čím premýšľať, aby sa zamysleli nad tým, či veci a spôsob, akým premýšľajú, žijú, nakupujú, utvárajú ten svoj život. A či to nejde aj inak, či to nejde šetrnejšie, či to nejde udržateľnejšie, či to nejde viac ekologickejšie a tým pádom je viac autentickejšie. A tým, že im ukazujem tie rôzne alternatívne cesty, ako k tomu pristupovať, mne to dáva veľký zmysel a rozhodne je to môj veľký hnací motor. A v tejto práci chcem ďalej pokračovať, pretože mi dáva veľký zmysel a verím tomu, že aj ostatní ľudia dokážu oceniť tú tému, ktorej sa venujem ja a spoločne vytvárame komunitu ľudí, ktorí premýšľajú podobne, ktorým záleží na planéte, ktorým záleží na životnom prostredí, ktorí chcú pozitívne ovplyvňovať svoje okolie bez nároku na akúkoľvek odmenu. Vlastne vo svojom voľnom čase, dobrovoľne a s tým, že majú tú potrebu sa k tomu vyjadrovať a vzdelávať sa a moja cesta k udržateľnosti nie je na konci, rozhodne nie je na začiatku, ale rozhodne nie je na konci. Stále sa v nej chcem vzdelávať, stále ma baví a stále ju chcem nejakým spôsobom dostávať do života Čechov aj Slovákov a budem v nej pokračovať aj naďalej.